tak som bola slobodná od výsledku. No a pomáhalo. A to viac som bola sústredená na najlepšie. Ja som bola slobodná od výsledku. To mi veľa pomáhalo. A to viac som bola sústredená na prítomný okamih, najbližší krok, ktorý mám urobila čo najlepšie. Ja to tak nejak verím, že vyjadriť sme jedno všetci a vlastne tá pestrosť v tých ďalších vrstvách je bohatením a to je to, čím sa navzájom doplňame, inšpirujeme. Keď máme otvorené uši a oči, tak ja sa vedem plný inšpirácii.